Vítajte u môjho ďalšieho videa. Dneska si ideme zahrať ako keby schovávačku. A hráme to ako keby celá Pokladu Čočo Crew. Hrám to s mojím kamošom Pokladu, ja Čočo, potom Tomáš a Paťo. A ak neviete, za 1000 odberateľov odhalím, takže dávajte like a odber. A Paťo zatiaľ odhal za tých 1000 odberateľov. Toto video možno bude aj na jeho kanále. Potom do popisku možno dám odkaz na jeho kanál, aby ste si tam mohli pozrieť nejaké videá a môžeme ísť na to. A Paťo bude začať počítať. Takže tu mu odovzdávam mobil a môže nás hľadať. A vlastne do koľko mám počítať? Počítaj do 30. Áno. 1, 2, 3, 4, 5, áno, 6, 7, 8, 9, 10 a vlastne ja zatiaľ čo počítam, skúste dať like a odber nosom, lebo 90% ľudí to nedokáže. Takže dávajte like a odber. A pozrite sa na Jurajov kanál, potom v popisku ho budete mať. 11, 12, 13, to trošku urychlíme, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Schovaný, neschovaný, už idem. Dám ešte like a odber. Dobre, tak môžeme ísť na to. Takže a vlastne do komentára nám môžete napísať, to nikto iný, ďalšie video, čo vás napadne. Prichádza môj tatino a ak ich nenájdem, tak spravím ďalší diel. Vidím Jura, vidím Matka, vidím Tomáša. Tomáš, mám ťa. Takže ideme dnes ostatní. Mám ťa. Jura, mám ťa. Nie. Ukáž? Aj vlastne to nie. Tak kto počíta? Tomáš? Vlastne Tomáš ide, lebo vlastne moje tatino išiel okolo, tak sme ho pozdravili. No a ešte Maxo. Maxo, vyhral si! Pokladu teda. OK, je tu. Nezabudli na tvoje pravé meno. Snad nevadí, že to je voľný. Na kamere nie si vidieť, lebo vlastne Pokladu, vlastne on Pokladu nebude vidieť. Maxo, nesi na kamere. Kľudne sa uklad, nesi na kamere. Nesi na kamere, je ti vidieť tričko. A vlastne on Pokladu vyhral. No. Máme podať jeho práve, teda by som povedal tvoje práve meno. A vlastne on točiť videa bude. Falošné meno, moje práve je Jakub. Predstavím sa, ale voláte ma Pokladu. No vlastne. Jakub, ja neprežívam otebelma. A vlastne Tomáš pôjde počítať, ale vlastne čo chcem povedať, že vlastne Max ešte vidie. Ešte na YouTube vidieť nemôžete. Lebo vlastne on bude ešte len točiť videa a nechce byť odhalený, takže je ti vidieť iba tričko. Čo? Nemôžu vidieť. Teba vidieť nemôžu. Môžu? Dobre, môžu. Lebo ty spoločný nie si. No možno s jedným videom. Jedno jediné video. Hej, a čo keby si ty mal kameru, ako že... Alebo môžem zase ja počítať. Ja, daj mi kameru. A vlastne toto, a vlastne
Môžete do popisku napísať vaše nápady, čo máme vlastne natočiť na ďalšie video na náš kanál, sa môžete pozerať. Klikajte tam lajky, odber. Na môj kanál toto Aničko. A vlastne na môj kanál Studio Gmail. Áno. A 78. Dajte tam lajky, odbery. A vlastne v druhom dieli možno budeme ešte schovávačku. Ešte schovávačku možno budeme točiť, ale keď to bude 20 lajkov, tak spravíme, môžete kľudne dať aj 50, tak spravíme druhú časť. A musíte dať 20 lajkov. No a tá druhá Na časť toto úplne video. bude na mojom kanále Tutu a Miško a možno budeme na tom kanále Môžete toto video Gmail Moon 78. Toto video vlastne môžete nájsť na mojom kanáli a na mojom Tutu a Miško. budete ho mať v popise. Tutu a Miško. A vlastne A ste tu. A môžete vidieť. A čo môžete vidieť na jeho kanále, ktorý sa volá Studio Gmail Moon 78, no, tak nejak. A to už je z dnešného videa všetko. Ešte som vám hovoril, že nezabudnite dať like a odber. A zatiaľ čau. uvidíme sa v ďalšom videu. Čus.